Pokiaľ sa budeme baviť o tých úvahách o zmene trestného poriadku alebo nejakej novele, ktorá podľa toho, čo zatiaľ bolo verejne odprezentované, respektíve odprezentovaná minimálne vo vzťahu k dotknutým osobám, čiže prokuratúre, súdom, ale aj k Slovenskej advokátskej komore a akademickej obci, tak je to pomerne rozsiahla zmena alebo veľká zmena, ale mne tam absentuje adekvátna odborná debata, ktorá by mala predchádzať a napríklad aj toto je fórum, kde tie zásadné subjekty, ktoré majú do toho, pokiaľ ide o odbornú časť tvorby legislatívy, čo povedať, čiže súdy, prokuratúra, advokáti, akademická obec, chýba taký ten dialog, ktorý by mal byť, ktorý keď je vedený, tak je vedený separátne, je vedený teda dokopy, ktoré keď to moderuje Ministerstvo spravodlivosti. A môj pohľad na vec je taký, že ja som skôr zástancom zistiť problém, pomenovať jeho príčinu a nájsť riešenie, ale riešenie, ktoré by malo byť určitým evolučným riešením, čiže vylepšením existujúceho stavu, existujúceho procesu, na ktorý sme zvyknutí, a nie nejaké zbytočné revolučné zmeny v procese. A pokiaľ sa budeme baviť, a ja týmto už moje vystúpenie skončím, o otázke prepočúvania a efektivity a z pohľadu efektívnosti, teda to, čo sa deje, tak možno s jednou cestou, ktorá by mohla viesť k zľahčeniu toho procesu, je pripustiť každú v súlade so zákonom získanú výpoveď osoby bez ohľadu na jej procesné postavenie, pokiaľ ide o jej procesnú použiteľnosť v konaní pred súdom, ale samozrejme tam za súčasného posilnenia garancií, ktoré zabránia zneužitiu alebo možnosti zneužitia, čiže napríklad zjednodušiť poučenie takejto osoby, či už v procesnom postavení svedka, aby bolo jasné, tie súčasné poučenia, ktorých viede na niekoľkých stranách, sú absolútne nezrozumiteľné. To musí byť úplne jednoduché, primárne pokiaľ sa bavíme o procesnej použiteľnosti, čo je toho svedka zdôrazniť, kedy nie je povinný vypovedať, kedy môže odmietnúť vypovedať, keď už privodí trestné stíhanie voči sebe alebo niekomu inému, teda blízkej osobe, taktiež zdôrazniť teda možnosť právnej pomoci v takomto prípade. A čo by mal byť jedným z základov, je, že tie všetky výsluchy v prípravnom konaní by mali byť minimálne zvukovo zaznamenané. Nie je dôležité zvukovo zaznamenať hlavné pojednávanie, verejné zasadnutie, kde je možnosť účasti verejnosti a je tá kontrola širšia. Primárne by mali byť zabezpečené zvukové záznamy alebo dokonca obrazové zvukové záznamy tých výsluchov, ktoré sa dejú v prípravnom konaní. A samozrejme, pokiaľ by sme pripustili aj tento druh dôkazov automaticky ako dôkaz, ktorý je možné, ktoré je možné vykonať v konaní pred súdom, tak zvážiť na základe analýzy rozhodnutí Európskeho súdu pre ľudské práva, Ústavného súdu a Najvyššieho súdu určité zákonné medze. Pokiaľ ide, to bolo akýsi zásah, to je zase veľmi tenký ľad zásah do voľného hodnotenia dôkazov, kde sa povedal, že napríklad takýto dôkaz zase nemôže byť ale jediným dôkazom pre rozhodnutie o vine. Ale to by bolo treba veľmi opatrne formulovať, ale to chce tiež odbornú debatu. Takže z môjho pohľadu toto by bolo všetko a z pohľadu tej zákonnosti a efektivity, toto som povedal, že z pohľadu Najvyššieho súdu, respektíve aj súdov, tieto dva momenty, tak ako bola nastavená téma, vo všeobecnej rovine za tie, ktoré sú podľa môjho názoru kľúčové. Takže vám ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšiu diskusiu.